Tak čaute pri horere Sandrina a Silviu a dáme si easy. Majte sa zabaviť, ale asi tak na 1 minútu, 2. Neviem, kedy mi to skončí. A plné úložisko, no dobre, ideme. Musíme si dať pozor, lebo toto je horor hra. Odporúčam. Je to horor hra. Aby som to dal o 12 rokov. Ja sa tohto bojím. Kde toto? To je ona. To je tá babička, tak ja som ho tak nazval. Čau, jau. Teraz sklama. Počka, musíme ísť druhá teraz. Ale to nie hneď, lebo ona ešte. Už som sa mykol. No dávaj. To vidíš, že to ja na to len pozriem. Tak ja nemôžem Zastal sa. Dobre, to sme zase tu. No dobre, tak sme ušli, ja musím končiť, lebo viete, plná pamäť, ale aspoň ste videli, čo aj ja dokážem natáčať, takže v ďalšom dieli bude takáto hra. What? Dobre, tak čaute.